Čo ľudia, máme Kika Kik Smile. Dneska to bude výroba takéto ako keby knižky. Taká harmonická. Pre lepos alebo baršťo. Na výrobu budeme potrebovať papier, nožnice, lepidlo a nejaký výtlačok na vzor knižky. No a pustíme sa do toho. Z papiera si vystrihnete obložník na vašu knižku. Taký, aký ho budete potrebovať. Ja mám takýto, pretože aj takto budem inak urobiť. Tento dlhý papier stočíme do harmoniky. Na harmoniku nalepíme vzor. Ďakujem, že ste pozreli toto lajkuj, zdieľaj a odoberaj a učí sa s vami Kika Kik Smile a ahoj. Toto by bolo extra ľahké.